Mesto hriechu opäť ožíva. V Los Angeles znova otvorili obľúbené striptízové bary, hoci aj v nich treba dodržiavať protipandemické opatrenia. Klienti síce môžu striptíz navštíviť bez rúšok, samotné stripterky ale, hoci aj celkom nahé môžu byť, ale rúško mať musia. Odoprieť si však musia aj zákazníci, ktorí sa nebudú môcť stanič dotýkať, ani im strkať bankovky za gumičku nohavičiek. Jeden zo zákazníkov bol už z baru vykázaný za obťažovanie. Stripterke totiž navrhol, že jej zaplatí dvojnásobok, ak si na konci svojho čísla strhne dolu rúško. Kde sme to... kde mala to rúško, že ho to tak... No tak kde mala? Keď môže byť nahá, tak mala asi len tu, ale že kde sme dopracovali v striptizových baroch, ľuďom ide o to, aby rúško sa strhávalo. Keď bolo v roku 1968 také krátke uvoľnenie, tak teda spustili v Perugii v bratislavskej striptiz. Ty si to pamätáš. No a keď ja si ťa pamätám. Keď sme sa tam s mužom o tom dozvedeli, tak sme aj s priateľmi išli do Perugie na ten striptiz. A tam boli teda krásne stripterky, hore bez, a mali také malinké tangáče a chodili k jednotlivým pánom a na bokoch mali také mašličky a páni mali tie mašličky rozviazať, aby tie tangáče spadli. A keď prišli, jedna prišla teda k môjmu mužovi a on je od prírody strašne nešikovný, možno sa mu aj ruky triasli, tak je to tak zauzlil dokonale, že sa to nedalo. Nakoniec som jej to ja. Ty isté hlavičky dodnes. Nakoniec som jej to ja. Musela rozuzlovať na tých nohavičkách. No a keď sme to už videli, stretli sme náhodou spisovateľov Mináča s Bukovčanom a rozprávali sme úžasný zážitok, že v Perugii je striptiz. Ale keďže to uvoľnenie trvalo krátko, no oni sa potešili, že rozhodne teda na ten striptiz pôjdu, už boli nedočkaví. Stretli sme ich po nejakom čase na ulici a pýtali sme sa tak, ako páčil sa striptiz. A Mináč taký nahnevaný povedal, jaký striptiz, 2 hodiny sme sa dívali na rumunského kúzelníka. Zrušili už medzi tým. S tým striptizom to bolo ešte zaujímavé, taká okolnosť, že začali k nám chodiť cudzinci na ten striptiz, hoci striptiz bol už dávno, ja vo Francúzsku, Holandsku, v Rakúsku, z jedného prostého dôvodu, že všade na svete, to som sa až neskôr dozvedel, že je taký tzv. Cash sex, Francúzi tomu hovoria, že tam na to úplne najkritickejšie miesto, čo mali predsa len prekryté niečím, áno, ale na Slovensku natvrdo, naostro a to nikde predtým nezažili. Takže v Perugii to bolo také prírodné. To naozaj, ich sa priťahovalo. Lebo nevedeli, že ešte sme, tedy sme. No ja som to nerobil, no ale joj, som sa Bože dozvedel. Chráň, no. Bože chráň, jasne. Takže si nerozvezoval šnúrku na nohavičke. Nie, nie. Nemali to prekryté. Asi niekde inde. No, ty si chcel dať čo, Jano? Tak chodili sme s kamarátom pravidelne na Formulu 1 do Budapešti. No a tam 100 000 ľudí, alebo aj viacej, tak samozrejme program pre nich v takých obrovských stanoch pre 5 000 ľudí a samozrejme tam boli aj stripterky. A to bolo raz v tej dobe, keď my sme mali tie kolkované peniaze, čo neplatili nikde inde na svete, len u nás. Tak sme si nabrali plno tých 5 koruniek, to boli 5 koruniek kolkované, hej, so slovenským znakom. To nezaplatíš s tým nič už. To len zahodiť môžeš. A išli sme na ten striptiz a presne tam sa dávali. Vieš, tak Angličania dávali libry, Nemci marky, Američania doláre. No a my tie 5 koruny sme jej tam poctivo strkali a potom na kamarátovi, keď ona príde do tej šatne, začne tam rozbalovať, že čo to je. Nič si za to chúďa nekúpi. Tak buď bude plakať, alebo sa bude smiať. Toto, aký ste hnusný. Jaký hnusný, a kde som to pozerať, mal dať? Pozeráš, hej, ale že by si si zaplatil. No som zaplatil. No. Tak, no to my sme takto vybabrali zo západným Nemeckom ešte zo socializmu, že tamojšia marka, ktorá mala vtedy hodnotu okolo 20 korún, bola váhovo a veľkosťou totožná, takmer totožná s našou trojkorunou. A viem, že celé Československo chodilo tam a z tých automatoch si všeličo kupovali. A ja som to sám robil, priznám sa dnes. Zobrali sme spustu trojkorún, nakúpili sme si cigarety, ktoré inak stáli 20 korún samozrejme. No. A jedného dňa
údajne západné Nemci poslali v takých vreciach tóny tých trojkornášek, že ďakujeme vám pekne, ale my to už nepotrebujeme. My to tu nemáme ako využiť. Ešte len taká poznámka na záver, lebo ideme sa lúčiť, že tie rúška napríklad pre niektoré ženy tam mohli byť aj výhodné, že, lebo niektoré ženy aj by to chceli robiť, ale sa hanbia, že nechcú byť poznané v menšom mestečku, aby ich nepoznali, že to je tá. Tak pre niektorú to rúško by mohlo byť aj fajn celkom, nie? A môže si zarobiť takto navyše. No, takže to zase nie... Tie peniaze potom by sa mali strkať za rúško. No. Vieš, za tie, nie za nohavičky. Ako, to som tak, akože, aby aj nejaký optimizmus bol z tých rúšok. Zase nie je to také zlé. No, končíme, milí priatelia. Prajeme vám príjemný zvyšok večera a tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň. Majte sa dobre, dovtedy.